Polročné skúsenosti a vedomosti nadobudnuté v šachovom krúžku Centra voľného času Dúha zúročili mladí šachisti na vianočnom šachovom turnaji v klubovni Centra voľného času 17. decembra. CVČ Dúha pripravilo pre nich malé občerstvenie, nejaké drobnosti, ceny a vlastne je to vyvrcholenie polročného snaženia týchto žiakov. 12 hráči hrali v 7 kolách švajčiarskym systémom a tí najlepší hrali medzi sebou každý s každým. Sú to všetko deti, ktoré majú záujem o šachy, hrajú ich. Tá výkonnosť je taká, aká je a tak dúfam, že aj niekde prerazíme aj na vyšších poliach. Šach je kráľovská strategická hra, v ktorej o výsledku rozhodujú taktické, strategické a plánovacie schopnosti hráčov a tiež ich pozornosť a vnímavosť. Cieľom hry je dať súperovi mat. Hrajú dvaja hráči podľa šachových pravidiel. Šach rozvíja logické myslenie a cvičí pamäť. Šach má v sebe prvky umenia, vedy a športu. Však hrávam už viac menej súťažne. Hráme naše družstvo, hra 4. ligu, Zentiva. V podstate hrá sa dvakrát do mesiaca, raz do mesiaca hrá sa vlastne súťaž sa hra družstiev iba v mesiacoch zimných, to znamená od októbra až do marca. No a potom v lete sú rôzne turnaje jednotlivcov, na ktoré chodím teda aj s deťmi. Deti sa snažím zaradiť vlastne, aby sa naučili hrať aj s dospelými šach, lebo myslenie dieťaťa a myslenie dospelého je trocha odlišné a tým aj pádom aj tie šachy sú odlišné. Čo by ste chceli, aby sa vám splnilo v novom roku? Máte už nejaké plány? Plány v podstate mám nejaké, myslím, čo sa týka šachového života Hlovci, sú, že by som chcel zorganizovať turnaj mládeže a teda turnaj dospelých, lebo v podstate Hlovec bol donedávna baštou šachovou na okolí, hrávala sa tu Extraliga. Boli tu rôzne turnaje, bohužiaľ z organizačných dôvodov títo turnaje skončili, lebo nemali ich doporiadať, tak je to moja také malé predsavzatie, že zorganizovať aspoň 2 turnaje pre ten hlovský šach, vlastne, aby sa viacej ľudí zapojilo do toho šachového života Hlovci a teda samozrejme tým hovorím aj o deťoch, aj o dospelých. A ešte na záver poradie z výsledkovej listiny. Na prvých 2 miestach sa umiestnili Lukáš Nižňanský a David Pavelka, obaja z Hlohovca. Marek Durdy z Trakovíc skončil na 3. mieste. Aké sú tvoje novoročné priania a želania? Chcel by som ísť k moru, chcel by som byť aj lepší v učení, aby sme išli s rodinou do Tatier, aby som dostal aj voľaké umiestnenie dobre v šachu. Dobré známky a úspechy v súťažiach šachu. Aby ja, celá moja rodina a všetci moji známi, aby boli zdraví, veľa sa im darilo v novom roku, nech moja sestra dobre na vysokej škole sa jej darí, takisto aj mojej celej rodine. Chcem mať dobré známky, pravda, že to je moje predsavzatie asi také najväčšie. Čo by si zaželal všetkým do nového roku, aj tvojej rodine, spolužiakom, známym? Že nech sú šťastní, zdraví. No, aby sme mali takú pohodu a aby sme sa mali dobre nie len materiálne, ale aby sme mali príjemné strávenie toho nového roku a aby sme boli zdraví.